Deň pred vyšetrením pacient dodržuje dietu. Vyhýba sa sladkým a ťažkým jedlám. Pacient nekonzumuje ani ovocie. Preto sa v rámci stravovania deň pred vyšetrením odporúča ľahká večera ako napríklad šalát, a to najneskôr do 19. hodiny. Pitný režim pozostáva z nápojov bez cukru, akými sú voda, nesladený čaj alebo minerálka. Lieky, ktoré pacient pravidelne užíva v štandardnom režime. Pacient ostáva v pohybovom kľude a nevyvíja žiadnu svalovú námahu. Neprenáša nábytok, nedvíha deti, dokonca aj polievanie kvetov je nežiadúce. Neodporúčajú sa ani dlhšie prechádzky či prechádzková turistika. Naopak, odporúčajú sa relaxačné činnosti ako čítanie, oddychovanie, relax pred televízorom, práca na internete, bežný pohyb v priestoroch domu, striedme činnosti v kuchyni a podobne. Pacient by mal svoje telo udržovať v teple. Deň pred vyšetrením je potrebné v ranných hodinách telefonicky potvrdiť účasť. Počas tohto telefonátu sa sestra pýta pacienta na jeho aktuálnu hmotnosť, ktorá je potrebná pre podanie radioaktívnej látky. Následne sestra dohodne s pacientom konkrétny čas vyšetrenia. U diabetikov je postup individuálny. Preto je dôležité, aby diabetický pacient zavolal deň vopred, aby s ním bol dohodnutý presný postup. Deň pred vyšetrením si aplikujú inzulín štandardne. Ráno pred vyšetrením si ho neaplikujú. Diabetici, ktorí užívajú perorálne antidiabetika, vynechajú už večernú dávku a ráno ich taktiež neužijú. Nakoľko je vyšetrenie časovo náročné, pacient nesmie meškať. Radiofarmakum sa aplikuje v presne stanovený čas, aby bolo možné pacienta ihneď snímať. Niekedy je nutné vyšetrenie opakovať. V takomto prípade sa vyšetrenie opakuje hodinu po prvom snímaní, niekedy i neskôr. Dĺžka vyšetrenia je individuálna, zväčša však trvá 3 až 4 hodiny. Na dohodnutý čas príde pacient na lačno. Ráno môže piť iba vodu alebo minerálku. Lieky, ktoré pacient bežne užíva, užije v normálnom režime. Na vyšetrenie prinesie zdravotnú dokumentáciu, ktorá obsahuje záznamy o predchádzajúcich vyšetreniach, prepúšťacie správy, prípadne správy o vyšetreniach v elektronickej podobe, ktoré pacient absolvoval za posledné obdobie. Môžu to byť napríklad disky, USB kľúče a podobne. Pacient musí prísť teplo oblečený a mal by mať na sebe odevy bez kovových zapínaní. Pacient predloží občiansky preukaz a preukaz poistenca zdravotnej poisťovne. Zdravotnú dokumentáciu zamestnanci skopírujú a pri odchode pacientovi vrátia originál. Po poučení pacient podpíše informovaný súhlas s vyšetrením. Pacienti si osobné veci, ako napríklad kabáty a tašky, ukladajú do skriniek. S pacientom je spísaný protokol, v ktorom odpovedá na dôležité otázky pred vyšetrením. Tieto otázky zahŕňajú okruhy ako alergie, kovy v tele, klaustrofóbiu, tehotenstvo, epileptické záchvaty, implantáty v tele. Overuje sa, ako užil lieky, či prišiel na lačno, kedy mu bola naposledy poskytnutá liečba, kedy podstúpil poslednú operáciu, ďalej, aké ošetrenia a vyšetrenia absolvoval, či nepodstúpil napríklad CT vyšetrenia, magnetickú rezonanciu a podobne. Takisto je nutné uviesť, kde boli tieto vyšetrenia realizované pre vyžiadanie dodatočnej zdravotnej dokumentácie. U žien v produktívnom veku sa overuje tehotenstvo a dátum posledného menštruačného cyklu, prípadne sa realizujú aj tehotenské testy.
Tehotné ženy sa vyšetrujú len vo veľmi výnimočných prípadoch, čiže vtedy, ak ochorenie bezprostredne ohrozuje ich život. Pacientovi je zmeraná hladina cukru v krvi a zavedená intravenózna kanila. Pred jej aplikáciou sestra skontroluje, či pacient nemá na sebe kovové predmety, ako napríklad šperky, hodinky, u žien podprsenku s kovovým zapínaním. Po zavedení intravenóznej kanily je pacient pripravený na vyšetrenie. Kým si ho asistent odvedie na podanie radioaktívnej látky, počká vo vonkajšej čakárni. V prípade potreby použitia WC sa toto nachádza iba v kontrolovanom pásme. Dôležitá informácia. Pri vyšetrení je potrebný zvýšený príjem tekutín. Ak pacienti trpia inkontinenciou, čiže stratou schopnosti udržať moč, je nutné, aby túto skutočnosť oznámili personálu, ktorý pacientom zabezpečí potrebné pomôcky, aby sa počas vyšetrenia cítili komfortne. Podanie vyšetrovacej látky a samotné snímanie. Radiologický technik uloží pacienta na aplikačné lôžko alebo do kresla, na ktorom pacient leží v pokoji. Lekár spolu s radiologickým technikom aplikuje do žily pacienta vyšetrovaciu látku, radiofarmakum. Slúži na to špeciálny prístroj, injektor radioaktívnych látok, na ktorom sa podľa vyšetrovacieho protokolu a hmotnosti pacienta naprogramuje množstvo aplikovanej radioaktívnej látky. Spustí sa aplikácia. Prístroj nás informuje o priebehu vnikania radioaktívnej látky do žily pacienta. Po ukončení aplikácie vyšetrovacej látky pacient zotrvá v kľudovom režime na lôžku vo vedľajšej izbe po dobu 60 minút, aby došlo k distribúcii radioaktívnej látky v tele pacienta. Nehýbe sa, podľa možnosti ani nekomunikuje. Po hodine pacient odchádza do vyšetrovacej miestnosti pod prístroj. Dôležité upozornenie. Počas pobytu pacienta na aplikačnom lôžku, či už pred podaním vyšetrovacej látky alebo po jej podaní, je pacient pod neustálym dohľadom sestier, lekárov a radiologického technika, ktorí ho vedia usmerniť podľa potreby. V prípade akéhokoľvek pocitu nepohodlia môže pacient komunikovať s personálom cez interkom. Samotné snímanie prebieha na PET-CT kamere. Radiologický asistent zavolá pacienta, spýta sa ho, či nemá kovové predmety na oblečení a uloží ho na vyšetrovacie lôžko. Hlava je zabezpečená fixačnou pomôckou. Počas vyšetrenia pacient dodržuje pokyny radiologického asistenta. Vyšetrenie trvá približne 25 minút. Prípadné opakované vyšetrenie trvá 10 až 15 minút. Po vyšetrení pacient chvíľu počká, kým lekár skontroluje nasnímaný obraz a overí, či snímanie prebehlo v poriadku a či nie je potrebné niektorú sekvenciu zopakovať. Ak vyšetrenie prebehlo v poriadku, sestra si ho zavolá a oboznámi ho s ďalším postupom. Po skončení vyšetrenia je pacientovi odstránená intravenózna kanila, je mu vrátená dokumentácia aj s potvrdením o absolvovaní vyšetrenia, kde je potvrdenie o radioaktivite. Pacient je poučený nasledovne. Po absolvovaní vyšetrenia sa 24 hodín vyhýbajte blízkemu kontaktu s tehotnými ženami a malými deťmi. Pite dostatočné množstvo tekutín, aby sa vylúčili všetky zostatky radioaktívnej látky z tela. Jesť môžete bez obmedzení. Približne do 7 dní bude výsledok vyšetrenia zaslaný lekárovi, ktorý vám ho naordinoval.